Ďalšia, výborná. Stop, jednu dôležitú vec musíme vyriešiť, priateľe. Poď, Linda. Čo? Jednu dôležitú vec musíme vyriešiť. Niekomu niečo. Milí sedmičkári, či tomu veríte alebo nie, dnes natáčame a vysielame jubilejnú 200. časť sedmičky v jej novodobej histórii. V mene televízie JOJ by sme sa vám chceli poďakovať za roky smiechu, briskného humoru a ozajstných ľudských príbehov. Poďakovanie patrí aj glosátorom, ktorí s nami za ten čas spolupracovali. A jedno špeciálne veľké ďakujem posielame do neba Marianovi Gajšbergovi a Milanovi Lasicovi. Určite nás sledujú aj dnes a vravia si, takto sa to má robiť. Ďakujeme. Yeah. Dnes je 200 relácia. Ale tak toto aj my ďakujeme teda vedeniu televízie, lebo mne normálne zimom riavky nabehli, lebo to vedeli ste takto? Ja ale toľko rokov ešte nemám. Ty si mi to zobrala z jazyka, že to preháňajú. Linduška, naša maskerka, mi to tak tíško dávala tu a hovorila, to není vaše výročie. Aby som sa neurazila. Olinka, to je tvoj honorár. No, ja sa teším, že ja mám v tom tiež obrovský podiel. Toto je moje 35. No. A či teraz už sme dokončili, už ideme iba papkať toľko, no, hotovo, vybavené? No vyzerá to, že už by sme, ale už dokončíme túto reláciu. Nie, priatelia, ešte jednu vec sme si dovolili. Linduška Podrubka. Ale už teda. A aby ste mali spomienku na dnešný večer, ešte jeden malý darček od nás. Tieto špeciálne antistresové vankúšiky sú viacúčelové. Možno ich použiť napríklad na pripínanie štátnych vyznamenaní, trebárs od ministerstva. Drahí glosátori, ešte raz ďakujeme. Tomáš, my ďakujeme. Tak ale pre tých, ktorí by možno pozabudli. Citát. Tento... Tomáš správne upozornil, že tento citát Milana Lasicu je taký, že aj sa tešíme, aj rozmýšľame, lebo je tu napísané tak, to najlepšie už máme za sebou. Nie, moment, ale to vždy hovoril, keď Linda odchádzala. To bolo na to, áno, to najlepšie už máme za sebou. Vždy, ale poklona Linde. No, ale či to není už aj odkaz od hrb nášho pána režisera k dnešnej relácii?